Písal sa rok 2006, keď v Humennom vzniklo súkromné detské zariadenie, alebo ak chcete, súkromná materská škola či detské jasle, ktoré sa o detičky od 9 mesiacov do 6 rokov stará už celé jedno desaťročie. Keď vznikal tento plagátik, ani sme netušili, že o jednu dekádu neskôr vznikne tento krátky film, v ktorom vám chceme pripomenúť nielen pekné chvíle, ktoré sme za 10 rokov zažili, ale aj chlapcov, dievčatá a bábetka, ktoré u nás v Aure vyrastali, dospeli a pri ktorých sme my o 10 krásnych rokov zostarli. Poďte teda spomínať na to krásne, čo sme s vami za jedno desaťročie zažili. Veľmi nás tešilo, keď sme v roku 2008 mohli takto sláviť druhé výročie fungovania našej škôlky. To v zime sa tá pasta začala, keď škôlka nami deťmi ozila. A teraz vám ukážeme, čo všetko my dokážeme. Keď sa nám to nepodarí, prebáčte nám, vezme mali. Vidím padať prvú vocku, skočila mi na čiapočku. Druhá vocka, to som rád, prihúpla mi na kabát. Letia vločka bielom tričku, vletela mi na tižmičku. Počuj, snežík, už to stačí. Už je zo mňa snehuliatik. S predsedom občianskeho združenia Aura, ktoré je zriadovateľom tohto predškolského zariadenia, sme si najprv zaspomínali. Tak ako hovorí klasik, stačí malá myšlienka a môže to zniesť aj veľký nápad. To isté bolo aj v našom prípade, vlastne naše občianske združenie, keď vznikalo, malo za cieľ pomáhať deťom a vtedy vznikla myšlienka, že zriadi túto súkromnú materskú škôlku. Po všetkých tých ťažkostiach, ktoré boli, čo sa týka vybavovania jednak priestorov, jednak všetkých dokladov, vlastne sa nám podarilo tieto všetky ťažkosti zvládnuť a pred dvoma rokmi sme vlastne otvorili v týchto priestoroch túto škôlku. V prenajatých priestoroch na Třebíčskej 13 je dnes 35 detí v troch triedach. Jej súčasťou sú aj jasle. Prvotné obavy, či bude o tento typ materskej školy v meste záujem, sú našťastie zažehnané. Táto práca nás úplne naplňa a robíme strašne radi a srdiečkom a ja dúfam, že túto prácu budeme mať umožnené robiť čo najdlhšie, pretože je to veľmi pekná práca. Naše najmenšie a najmladšie detičky sa v škôlke cítia veľmi príjemne a robia nám obrovskú radosť. V našej škôlke sa učíme, rozvíjame svoje zručnosti a schopnosti, objavujeme nové talenty a upevňujeme kamarátske vzťahy prostredníctvom rôznych hier. Používame k tomu nielen hračky, ale aj najnovšie didaktické pomôcky. A učíme, či vlastne hráme sa za každého počasia aj vonku. Nielen našim najmenším je u nás krásne. Každoročné stretnutia so starými rodičmi pri vyrezávaní tekvíc majú nezabudnutelnú atmosféru. Ich láska a radosť z vnúčat, veď to poznáte. Tekvičky sú vyrezané a na druhý deň zažívame noc v našom kráľovstve Aura. Metlobal, skúška odvahy, čarodejnícky diplom, rozsvietenie tekvičiek a oslava. Aby sa nám potom sladko spínkalo.
Akáže by to bola zima bez Mikuláša. Čakáme ho v škôlke, v guľvočke. Ten náš je originálny, štedrý a každé z našich detí nájde priamo u ňho doma. Kúzlo Vianoc umocňujeme Vianočnou akadémiou, prostredníctvom ktorej deti spolu s rodičmi zažívajú pravú vianočnú atmosféru pod rozžiareným vianočným stromčekom. Vianočné rozprávky stvárnené našimi najmenšími hercami sú jednoducho nezabudnutelné. Tu je krátka ukážka. Fašiangy v našej škôlke oslavujeme tak, ako sa patrí. Masky, spev, tanec, očakávanie blížiacej sa Veľkej noci. Náš karneval. Naše srdiečka sú veľké a okrem príbuzných sa do nich vojdu aj naši kamaráti, s ktorými takto krásne valentínsky vyobliekaní slávime a pripomíname si každý február Sviatok svätého Valentína. Každý rok na jar k nám zavíta aj veľkonočný zajko, ktorý na našom dvore postráca veľkonočné vajíčka a my mu ich pomáhame nájsť. Nikdy nás za to nezabudne odmeniť sladkým prekvapením a akáže by to bola Veľká noc bez poriadnej šibačky. Vyzbrojený korbáčmi, pršiplášťami a vodnými pištoľami si ju poriadne vychutnávame do poslednej nitky. Naši šikovní a talentovaní škôlkári sa zúčastňujú rôznych súťaží, na ktorých už zožali niekoľko úspechov a získali rôzne ocenenia.
Tak ako aj tento tanček zebra, ocenený prvým miestom. Na naše deti sme právom hrdí. Chúda. A bez muža je to nuda, už je z toho cvok. Pre tie čierne prúhy nechal ju už druhy, že už nie sú v móde, aj kopytá, keď počíta asi tretí rok. Veľa zábavy v našej škôlke si s nami užijú nielen deti, ale aj ich rodičia. Florbalový zápas s maskotom Pukom, roztlieskávačkami, rozhodcom a ozajstnými medailami, to je teda zážitok. Špania pri obci Udavské sa v jeden letný deň zmenila na veľký indiánsky tábor na čele s náčelníkom Auráčov. Veľkolepý deň, veľkolepé kostýmy a neopísateľná atmosféra. Práva, že na Brekovskom hrade je ukrytý poklad, nás nenechala chladnými. Tak sme sa vyzbrojili obrovskou dávkou odvahy a dobrej nálady a vybrali sa ho hľadať. Musíme konštatovať, že to stálo za to. Veď posúďte sami. Meniny a narodeniny našich detí sú aj našim sviatkom. No a aký, že by to bol sviatok bez poriadnej oslavy? Nechýba torta, darčeky a samozrejme hostia. V našej škôlke sa nikdy nenudíme. Aj tak ale navštevujeme rôzne kultúrne a spoločenské podujatia, spoznávame naše mesto a užívame si jeho najkrajšie zákutia.
Keď do nášho mesta zavítala známa módna návrhárka Lydia Eckhart, naše deti sa zmenili na malých modelov a modelky a užili si fantastickú módnu prehliadku. Lydia Eckhart po nej skonštatovala, že poprvýkrát zožali väčší úspech detičky a nie jej modely. Tu je ukážka. A že naše malé srdiečka bývajú aj veľké, že vieme dávať, nie len dostávať, svedčia o tom naše profesionálne vystúpenia na našich benefičných módnych prehliadkách Naštartuj svoje srdce. Yeah.
ktorá sa stará o deti s viacnásobným postihnutím, odovzdali 470 eur. V tento pondelok manželia Gabika a Rudolf Gregorovičovi odovzdali deťom školy okrem iného aj osobitný bonus. Tá bodka za tým všetkým. A je veľká škoda, že myslím, že už do budúcna budem rozmýšľať o tom, ako to sklbiť všetko dokopy dať, aby sme sa mohli stretnúť s tou cieľovou skupinou tých detí, komu vlastne budeme darovať peniažky, pretože to stojí za to. Je to naozaj, až teraz je to vlastne koniec tej akcie, taký krásny záver. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel pozvať na javisko svoju manželku, ktorá je riaditeľkou školky, a poviem matkou a srdcom tohto podujatia. A keď vás uvidím v takom mene počte a poviem, tisnú sa mi slzy do očí, chcel by som poďakovať vlastne za toto predstavenie, čo bolo a vlastne za to veľké srdiečko, čo máš. Ktorí sa podielali na príprave a realizácii tohto krásneho projektu. A ja si myslím, že teraz nadišla tá správna chvíľa, aby detičky zo súkromnej materskej školy odovzdali šek a hračky pre naše krásne dvojčatka. Detičky, poďte. Symbolom záveru školského roka je vždy záverečná akadémia, na ktorej sa podieľajú svojim programom všetky deti z našej škôlky, vrátane tých najmenších. Program je stále originálny a nápaditý, jeho súčasťou je rozlúčka s predškolákmi, našimi absolventmi. A toto sú oni. Sme na nich právom hrdí, absolventi našej škôlky.